Čaute, vítajte pri mojom druhom tutoriáli, pri ktorom si ukážeme, ako si odfotiť alebo odskrinovať plochu alebo iné veci. Takže bude to úplne že krátke. Dajte si štart, tam si napíšete nástroj na vystrihovanie. To si takto dáte na plochu. Ja si to už na plochu nebudem dávať, lebo to tam mám, tuto. Si to otvoríte. Čakáme, tak sa nám to otvorí. Tak, máme to otvorené. Hej, dáte si nové. A už vám proste takto jednoducho si to dáte. Vidíte, máte to a keď si to chcete dať uložiť, tak kliknite semka. Dáte si to uložiť, kam to chcete proste. A to si môžete samozrejme robiť, čo chcete proste. Že si chcete obrázok, dať čo s tým spraviť. Tak si nemusíte sťahovať, proste iba to spravíte. Ja vám to ukážem ešte na internete. Vypína sa mi internet. Bude to trvať trošku dlhšie, lebo mám pomalý internet. Teda na hovno. Dáme si takto. Jednoducho, ale musíte si to dať takto, že takto, rýchlo takto. Tak. Máte nové, to sa vám skrie. Tak, to si to dáte a máte to, pozrite sa. Tak, to by mal každý pochopiť. Takže zatiaľ to je všetko, lúčiť sa s týmto tutoriálom. Budem točiť ďalšie. Môžete, prosím vás, ak mi chcete pomôcť, tak mi napíšte dole do komentáru, že čo by som mal ďalej natočiť. Takže čaute.